Takže zdravím všetkých, je tu Pedodo a vítam vás pri štvrtej časti z našej série z Rizoticon 2. Minulom dieli sme tu pokročili s chovom ohrozených druhov a dneska máme pokračovať v novej etape, preto... Výborne, prvá soška kompletná. Ale máme tu iný biznis. Tak. A vidíte to. Rozložili sme kriticky ohrozený druh, proste achievement unlocked, doslova do písmena. Máme tu nejaká tieto balóniky. Tak. A neviem, dám si ich sem, i keď sú úplne zbytočné. Ale dajú sa celkom predať pekne, lebo sú 50 dolárov, takže aj predávam. No a čo je náplň dnešného dielu? Momentálne máme žiadny challenge, ale vidíte, že sme postúpili v challenge s vyhnutými sochami, pretože tu máme skompletovaného mamuta a myslím, že najbližší mesiac nám má prísť tá soška. No a mám tu vyskúmané nejaké zvieratá. Samozrejme, že sa mi podarilo vyskúmať aj Smitar Horned Oryx druhýkrát, takže neviem, ak sa budú znášať samce. No, ja to risknem a hodím si senka ďalší pár. Tak, jak som na tom? OK, v pohode. Len patrne vedieť, či nebudeme malý výbeh. Proste, aby sme mi mohli množiť normálne bez obmedzení. Jo, mám tu ešte jedného samca, ale myslím, že toto bude dosť. Jo, mám tu teraz mokele meme, to netreba. A... no, búbaka to tiež ne. No, aha, to je, že to ženom má na Thompson gazela. Sakra, alebo chcem si aj tie ešte. No a za kamerou som si doskúmal týchto fešákov. Neviem, či som toho tapíra mal už aj minulom dieli, alebo nie. A mňa tak teraz napadlo, že... či som si vymazal po poslednom natáčaní disk. A ja budem dúfať, že hej. Lebo teraz sa dosť ponáhľam. No. Aha, že chcú so mňou vymeniť. Nie, nechcem dať preč gazelu, tu momentálne potrebujem. Čo tu máme? Obštrus? Čo? Čo si nespokojný? Tento je... jo, Oryx, no Oryx 4, no tak tí sa budú byť tie samce, no. Tak to, a počkaj, ešte vlastne, jo, vlastne samca som dával ako prvého, takže ho nemôžem zadarmo poslať preč, väčšiná škoda. Obštrus, no to je dosť drahý, akože. No ale nebudem tu teraz nejako chaoticky prehádzať zvieratá, ja by som chcel tu niekde, jak som bravo, že odtiaľ to proste potiahnuť ďalší výbeh, alebo odtiaľ to nejako. A proste pokračovať ďalej, no chcel by som troška zachovať si tú diverzitu tých výbehov, takú tú pestrosť, neviem, tu nejaká sa mi niečo... Ja som strašne chcel tieto korytnačky, lebo mi sa proste korytnačky strašne páčia. Proste, no uznajte, že oni sú krásne, len proste korytnačkám treba vedieť zostaviť výbeh. To je ten taký dosť, by som povedal, problém. Čo to je? Aha, jasne. A mám tu... tieto by asi, keď rady je, tieto nie sú tie elephant tortoise, tie slonie korytnačky, škoda. Ďalej tu mám akvárko, by som mohol postaviť, to je taká zaujímavá možnosť, ale do toho tiež ešte si ako netrúfam. A! Výborne. Prišla mi soška. A sošky sú veľmi dobré tu náka, tak ja si ju... kam si ju dám? Dám si ju nesem. Potom musím vymyslieť nejaké pekné miesto okolo nejakého výbehu, kde by mohli byť tie sošky. Aha, to sú tieto také korytnačky. No tieto ja nechcem. O, spoty, mám tu ešte hienu, ale ty kokso 20 tisíc. Čože? To ne. Eurasian Wolf, ale ja som fakt strašne ako skúmal tie zvieratá, ale... počkaj, Dodo 2. Nemám toľko srať, no. Asi budem potrebovať ešte jedného, opa. No ale ako spravil takúto jamku na loptičky, pretože už tam bol ten klasický problém, že loptičky boli kadetade pozapatrošované a... ako postracané a už sa akože nudili, tak mi to dávali vyžrať pekne. Neviem, čo by som mohol z tohto. No, počkaj, takže každopádne...
Mal by som začať, no keďže tu mám kredalenskú zónu, toto prepojiť s týmto a tu takto ďalší výbeh. Jo, to bude ideálne. Budovy som práve akurát nechcel, ja som chcel toto. Keďže tu už mám ten jungle path, tak by som ho mohol prepojiť akurát s tým. Tu nejaká ešte, neviem, cenka potom tam keď záchodov, záchod, na záchode sme ešte nestiažovať až záchodov. No, asi mám dosť pravdepodobne. O, takto to môže ostať. Ďalší challenge. No, nemáme Jeep Vehicles, takže mi je to na nič. Teraz musím porozmýšľať. Tu, takto by som mohol ten chodník rozšíriť. Len netuším, kde mám ten môj desert path. Aha, jasne, ja som slepý. Ja som slepý, ale iba okej. Potom je to v poriadku. Tak, a chcel som ešte takú vec, že takto by som si toto rozšíril. Tento strom by sa iba troška posunul. Sem. A potom uvidíte, len... Asi budem musieť dať tie zvieratá nejako priebežne skúmať. Ok, asi už nič také zaujímavé tu nejaké nedájdem, väčšina škoda. Alebo nájdem, až keď nebudem potrebovať, ako vždy. No, počkaj, no toto je škoda, oný mazať. Jo, teraz budem akože hodne skrbliť. No, okej, kameňov škoda nie je. Čo z týchto? Tieto sú už drahšie, ale oni sú endangered. Počkať, Bard tapíri od 1,5 hviezdičky. A tieto by mali byť od 2. Jo, 2 hviezdičky. No tak tieto Marghory sa mi v podstate oplatia viacej. Keď sa nad tým tak zamyslím. No to ešte niečo také zaujímavé. Bush Antler Deer. Ah, kašľať, dobre. Tak ideme spraviť takú troška... Korytnačky spod to spravím inokedy, ale ideme spraviť tak teraz troška väčšiu investíciu. Ale prv než spravím tú väčšiu investíciu, bude treba spraviť jednu vec. Jo, viem, že tento chodník nie je tematicky úplne správne, ale... A čo? Chodníky sú dosť ako potrebné, aby ľudia mali priestor na pohyb. Tlaka sa potom bude môcť dať spraviť čokoľvek. No a teraz nejakú ohradku. Mám tu nejaká túto safari fence. Toto cable fence nie je dobrá. Grassland, Boreal. Táto ohrada by bola celkom dobrá ináč. Boreal. Small safari. Toto není safari zviera, sakra. Akože tie mám tie malé extinct. No tak ostanem pri mojej zažitej klasike a dám si tieto senka, no čo. Jo, ohýba sa, super. Parádička, tak potiahnem to až nejako sem. No neviem, či mi to bude stačiť. A ešte jednu vec musím urobiť. Musíme to tu vyhľadiť, ako nie, že vyhľadiť ako vyhubiť, ale vyhľadiť ako, že vyhľadiť a... No, to je jedno. Ináč, ako so týkom som iba dneska proste hral pred natáčaním nejakú hodinku, pretože som ho teraz tak zažratý do Pokémon kartičiek, že úplne ako som proste chápete, úplne prčiť, úplne taký hype okolo toho. Ja si myslím, že toto by som... Toto by som mohol vyskúšať. Lebo toto je vlastne... že ako mám... Ako, by som to povedal, mám ako moju zónu nechať bežať po 2 mesiace bez toho, aby akýkoľvek týpek, alebo myslím, že bez toho by 5 ľudí
malo kritickú potrebu zábavy, alebo hen tohto, myslím, že... Hej, tohto. No. Jo, amusement, jasné. A s tým by som si mohol pomôcť a mohol by som si najať zbaviča. Ja mám rád mačky, takže dáme kocúra. Tie nemajú ani taký ako, by som to povedal, vysoký plat, takže ja si myslím, že je to v cajku. OK, dáme si, no, jedny. Dvoje vrátka. Takto to zatiaľ stačí, nebudem to rozširovať. Jo, akurát začína noc, takže budem predvidieť. No, tento pretexturovaný alpínsky biom je veľmi pekný. Tento je veľmi pekný a keďže už to je ten alpín biom, aj s tým sa, jo, ešte jednu vec určite potom spravím, ale zatiaľ to nechám tak. No, síce tento val stojí 500, ale ono sa to akože dosť vyplatí, pretože netreba tak často to doplňať. Neviem, jaké zásady pokladania tam platí. Myslím, že tam musí byť 1 alebo 2 metre rozdiel. Veľkostný rozdiel medzi tým. Alebo takto ja to risknem, dáme to takto. Raz, dva, senka vodu a raz, dva, takto listie. Alebo môžeme to urobiť ešte lepšie. A iba to proste otočím. A toto ešte troška posunúť. Ty tu čo robíš? Toto mi nerob, kámo. Nedostanem potom penieži. A neviem, prečo mám taký zlý pocit, že tu bude pre nich asi málo. Ale mám super, mám samca a dve samice, tak myslím, že by to mohlo byť dobré. Ale mám taký zlý pocit, že potom ten výber asi bude musieť ešte zväčšiť. OK, oni majú len tieto solné lízy, to im stačí jeden. Keď v podstate už by som im aj mohol dať tieto veľké stáje. Ale hej. Ale urobím to... Urobím to troška ináč. No, hej. Alebo dám im iba tieto malé. Nebudem ich mať nie zo začiatku tak veľa. Za 400 a... Ja sa nechcem, aby niečo blokovalo cestu, tak spravíme to takto. A tam bude aj hneď vstup pre ošetrovateľov, takže... Jo, a ja tu mám len tieto stromy a tieto kytky. Čože... A vlastne už im môžeme aj sem kráť veľké pitíčko, veľký válov. No, a mám taký pocit, že asi by som už mohol najať aj druhého ošetrovateľa. Koľko stojí tento? Dosť to stojí, ale dám si to inde. Musím rýchlo stavať, kým mi ten Markhor nezmizne. Lebo stať sa môže čokoľvek, náhoda je blbec. No, tak ja si myslím, že zo pár stromov tu nič nepokazí. No, majú aj viacero... Majú, tie stromy majú aj viacero odtieňov, hm? 50 Shades of Green. Nový film, trhák do kín. Prečo nie? No, dajme tomu, že takto. Nejaké kytičky. Sem. Bokáme senka, budú chcieť potom chodiť rodiť. Čisto moja domienka. Tak, a... No, ja už to potom nespravím asi nič, len trošička... Mi vadí, že na to, že to je alpín biom, tak je rovný jak do skála, tak s tým už žiaľ nespraví nič. Krása to. Toľko peňazí. Cez 15 000 mi práve odišlo len na 3 blbé kozy. Ach jo. Ešte furt je smedný. No, už tohto pili, takže... Dobre, ale nechám tu nejaká aj radšej misku. Pretože predsa len týchto už je viacej, takže už im bude treba, aj treba.
No, už ich tu je akože dosť. A im... Týmto by som skôr asi dal tú väčšiu ohradu. Jo, sorry, kámo. Týmto dám asi skôr tú väčšiu ohradu, ale dám im rovno takto. No. Presne toto som myslel. Á, výborne, takto sa nič nepokazí. Aj to dobre vyzerá nakoniec. Á, toto tu je. Aha, to je bambuk v textúre. Jo, ešte furt nemám tú gazelu ďalšiu. Aha, tu mám druhá. Ja som toho žiraloka skúmať. Aha, moja chyba. A tento dinosaurus tiež nie je škaredý. Toto preč, toto preč. Fú, no ale keď tak pozerám teraz, no budeme mať, akože budeme mať o dosť vyššie výdavky teraz. Kvôli aj novému personálu a aj novým zvieratám. Jo, teraz som tu myslím, že skoro ten veľký jeleň mám taký pocit. Jo a... Jo, to je tá socha mamuta, ale tu by som mohol dať nejako ináč. Mohol by som dať sem. Lebo tu je taký... Pekný strategický bod, len zablokoval som si samozrejme... Zablokoval som si vstup do... ohrady, takže budem si to musieť opraviť nejako. Tak a... Aha, a ešte by som mohol urobiť aj takú zaujímavú vec, a to sa nazýva, že dať sem lavičky a schránky na dary, preto neži. Už tých, už ďalších, čo len tých $1000, 1500 obetujem na to. A senka by som mohol dať... A dáme senka klasické schránky na dary. OK, len túto malú som práve zablokoval. A ešte jednu donation box sem. A lavičky. Nejaké lavičky. Dúfam, že sa mi táto investícia oplatila, pretože toto bolo šialene veľa peňazí. Ako na moje... Na moje chudobné, na moje slabé výdavky. Ale ako hral som tých, čo ja viem, hral som tu na katu necelú pol hodinku, hodinku či koľko a nazberal som si skoro 10 tisíc, takže akože ja si myslím, že kebyže sa posnažím, tak nemal by byť žiadny problém nazbierať nejaké ďalšie peniaze. Ale musím samozrejme plniť aj tie, jak by som to povedal, tie, bože, challenge. Áno, challenge. A s tým je akože tak priemerne tých $5000 mi väčšinou z každej vyjde a to mám tak cca plus $5000 k dobru za čem každý mesiac, každé 2 mesiace. Tak nejak mi to vychádza. Čo ja viem, nejaký... No, táto je pekná celkom. Zasenka až tak moc nehodí, ale... Tak, pokiaľ dvaja sú v pohode. Tak, idem sa na nich. Jo, a ešte jednu vec, než čokoľvek ďalšie spravím. Save game. Výborne. Tak, tieto tu sú škrmia, tieto tu majú dobrý výbeh, lebo tu majú tie válovce a... No, nestalo ma to ani tak veľa, no to tisícka ma to asi tak vyšla tieto veci, no cez tisícku ma tieto veci vyšli nejako. To je v pohodičke ešte, no a tunáka, ako tunáka nie je až tak veľa, ale vidíte, že už ani tunáka nestíha ten ošetrovateľ. I keď už sú dvaja teraz a myslím, že oni môžu mať... Ne, aha, iba na vodu môžu mať tie válovce. A tak ako aj to stačí, to je v pohode. A dám ho takto. To seno posuniem a... Prčíc, a túto vodu... Tu si hodím niekde sem. Tak. Tak toto bude dobre tu naka. No, títo tu sú ešte celkom v pohode s týmto. A idem ešte oryxy rýchlo. Títo serú jak na bežiacom páse, hej. Neviem, či by som im mal začať rozdeľovať práce ošetrovateľom, lebo tu naka sú... Keď mohol by som 2 výbehy pre jedného a 2 výbehy pre druhého. Takže ty moja... Budeš mať tento výbeh. A... Tento výbeh. No a ty kamarát, čo tu náka uteká... Ďalšia kamoška, o tom medoné woman duo. Tak, ty budeš mať tento výbeh a tento výbeh. A už sa nebudete hádať, nebudete mi tu náka dvaja lietať do jedného výbehu naraz, lebo je to...
No proste, je to ja by som povedal, neoplatí sa to tak. Proste máte rozdelenú prácu a tak to je to lepšie. A vlastne akurát jeden má skoro iba kopytníky a potom kopytníky a vtáky. No nie je zle. Koľko máme? 20 minút. Spravili sme toho dosť, minuli sme cez 15 tisíc. Ty kokso. A tieto markory sú celkom ako veľké. To sa nezdá. A ja som, no, to také som to nebojím, tak ako... Tieto sú také nenáročné, pretože majú tie válovce, majú tento sádlik, ktorý je v podstate ako neobmedzený. A čo sem tam niečo vykadia, tak to sa rýchlo upracia a týmto hasne. Tu taká tento stánok, no, má celkom pekné zárobky. Ale tento má úplne šialené, to som si pozeral. A tento gift card má najväčší obrat zo všetkých obchodov. 3250 dolárov celkový profit a priemerný je 232 dolárov. A druhý najväčší má hotdog food stand. Akože wow. Tieto gift karty, to si akože fakt veľmi dobrá investícia. Pokiaľ chcete nejaký takýto stánok, akože gift card, to je ultimátna možnosť na získavanie peňazí. A zase tieto dvaja rvali. Tak tohto prvého Oryxa by som vypustil, ale ešte najprv si chcem zistiť, že tento malý... OK, takže Oryxa jednotku vypustím do voľnej prírody, aby proste tento chlapík mal ako... by si potom tento chlapík mohol množiť s týmito samicami bez obmedzení, aspoň dočasne, aj s tým proste jedným mladiečom sa bude môcť množiť. Nebudú sa mi teraz ako byť hlavami, takže to bude super. Ja som aj tušil, že to nejako takto dopadne, lebo tieto samce ako zvyk, ako to je zaujímavé, to je dobre naprogramované, že na seba ako, proste medzi nimi bude tá rivalita. Čo mi to nejaká? Globides... No, škoda, že mi nedojde aj oné gazela Thompsonované, až to by som ako dosť uvítal nejakého samca ďalšieho do party. Takže tieto samice môžu... Keď rozmýšľam, že oni teraz ako dosť rýchlo si to pojedia všetko. A keďže nemajú tie válovce, tak ja by som im... By som ešte mohol... Jedno seno a to bude asi dobre. Pamätám, že v základnej hre mohli mať iba seno a... Nemali aj trávu? Tak to už nepamätám, ale... Pokiaľ viem, tak v základnej hre ako takej... Tak oni mohli mať čisto len seno a... Až dromedáre mohli mať... Aj trávu. Dobre, títo sú už v pohode so všetkým. Toto sa mi neoplatí, lebo to je ako na úpravu prostredia. Keďže máme tu nejaká ice biome, že ako máme tu nejaká, neviem, zoo v tundre alebo tak, no, tak to skorej by som ako dával, ale tak to proste, nestojí mi to za to. Tak. No ešte. Som počul toho babiča. Jo, ja som ešte mu to pódium chcel dať, ale to netuším kam. Mohol by som... Nemohol by som. Na senka sme ani nebudú vlastne záchody, ale čo by sa mi senka ešte mohol vysť, keď som tu už nehal takú epickú medzeru medzi tým. Toto nepotrebujem, lebo žiadne tieto kryptoidy nechovám. Ale čo by som mohol sem dať, sú tieto malé hajzle, ale to je... Ale viem, čo spravím, dám si senka ešte tento gift card. Sice mám tento extinct, ale tu mám proste tento jeden malý. Ale furt sa dosť blízko pri sebe, takže asi nie. To až keď tu začnem tie výbehy stavať ďalšie, tak senka by som smal dať ďalší. A zvyšok sa uvidí. Alebo teraz ma napadla ešte jedna vec, čo by šla spraviť. Tu nejaká už nič nespravím, ale... Čo určite by som mohol spraviť je... Ďalšie hračky pre deti. Tieto kengúry by sa mohli... Jo, aha, oni sú vlastne takto spravené. Tak, po jednej kengúre... Počkať, strom. To ja začnem tú kengúru. No. Tak. Aha, vlastne tu na tejto strane... A, to je jedno, tak... Vlastne, prečo som dal senka tento chodník je to, že ja som toto tu... Vlastne chcel rozšíriť tento asfaltový chodník,
Ešte taká rýchla úprava na koniec. Kde ťa mám? Tu ťa mám. Tak. Vlastne takto to potiahnuť celé. O ten chodník to je ako minimálna investícia. Tak, tento strom dáme het. Nejako úplne iba ho posuniem. Tak. A akurát sa mi senka... No, necháme, tak sa dohraje. No, už si. Výborne. Tak dáme senka tieto. No, čem, tieto už... No, senka by som mohol dať teoreticky aj ten... Tak by som to povedal, aj ten safari chodník, ale to už sa mi nechce. Lebo to potom nie je podľa mojich predstav. Tieto slnečné hodiny sú tu OK, ale toto palma mi tu vadí. A ešte aj toto mi tu vadí. A toto by som mohol... A dáme to sem. Takže tak to mi do nej nesedalo. Aha, ja sa toto už nemôžem presunúť. Shit. OK. A senka som vlastne chcel dať ešte... nejaké ďalšie stánky s jedlom, napríklad mám tu ešte, myslím, že som si odomkli aj stánky s hambáčmi. Ako, ja vlastne už ich tu mám. Tak... Lebo tu už ako dosť veľa ľudí behá, tak... by som proste, nie že by som chcel zničiť ako benefit alebo také niečo, ale... napríklad mohol by som si kúpiť... 1000! No! Za 600! Osrať takú cenu. Alebo aj tento Extinct je dobrý. Alebo aj tento Desert. No akože kašľať vám hentie one. Čo to je? Je to juice. To už je juice. Mám tu aj Jungle Cafes? Coffee Stand? Nie, nemám. Tu nevidím ho ich tu aspoň. To je Ice Tea. S tým juiceom nemám skúsenosti, že by ste ľudia kupovali, takže... Senka dáme na kafe, to si kupujú hlavne ženy a... Neviem, dám si aj... Mohol by som dať ten juice alebo čaj. Dám som vedel ten juice. Convident experiment by mal option juice is popular with kids. Takže by sme mohli dať juice je hlavne u detí populárny. Čo si myslím, že ako celkom k týmto hračkám pasuje, takže... nejak to spravím. Dáme to takto. No, to je celkom dobré. Ale mohol by som už niekde skúsiť dať aj... Táto soška sa dá posunúť, nedá. Zase som to pretiahol na pol hodiny, toto není pravda. Ja viem, že vy videa zo Zoopticon ľúbite, takže... Ale čo by som senka mal dať je ešte určite... Určite nejaké picnic tabley. Napríklad tu jeden. Tu jeden. Viem, už to nesplňa tú takú estetickú hodnotu. Keď takto to vyzerá dosť zaujímavo. OK, never mind. Aha, to zase sem tam budú tie balóniky chodiť. Ja to iba na jedno miesto, takže... Teda tých do... akože tých dodov tu mám už ako hodne. Som produktívny. Hej. OK. Vlastne takto mám tu nejaká jamku na loptičky, aby mi sa tak rýchlo nestrácali. To už som vlastne vravol. No už, tu nejaká tie oryxy vyzerajú, že sú v pohode, až sa mi nestiažujú, že ako, že majú málo, alebo že nie, že málo, ale že sú tie misky proste príliš blízko k sebe, alebo k nejakému inému objektu. Tyto tu sú jasné, že v pohode. A proste Endangered Animals, ako to je dobré, keď si rozmnožíte, pretože máte z toho väčšie benefity a nejaké bonusy dostávate ešte. Počkaj, vlastne mi teraz beží ten quest, že... Počkaj, nie, zlá záložka. Jo, 2 mesiace. Než, ste si mohli všimnúť, že už bežím druhý rok zo, to som dostal aj... Ó, nové objekty, takže máme nové zvieratá. Jo. I have a new objects. Aha. Pochopiteľne, že mi došlo miesto na disku, takže všetko, čo som urobil od uloženia, od týchto Markhorov, sa mi
neuložilo, teda respektíve vymazalo, pretože som debil. Tak, takže môžem všetko začať stavať odznova. No, každopádne, toto bola zase zaujímavá polhodinka, opäť sme sa neuveriteľne pohli a už sa blížime k splneniu aj prvých questov, pretože už máme, napríklad už máme tie sochy, máme vlastne tie prvú sochu už skompletovanú, takže už mi ostávajú len ďalšie tri, čo to je socha vlastne Irish Elka, teda toho veľkého jelenia, potom sochu Pterodaktyla a Tyrannosaura. Takže toto je vlastne prvá, tu náka sa mi robí už ten jeleň. Ale myslím, že som tu, ja som tu všetek chodník ťahol. No jo, do ďalšieho dielu zase musím našetriť peniaze a už by som mohol si aspoň ten Extinct Research Lab postaviť, i keď, aby som, ale vlastne hej, aby som si mohol z kameňaliny konečne ísť skúmať, pretože už by sa patrilo s tým začať, keď už mám štvrtý diel a ešte som, no mám sice jednu vyhnuté zviera, ale to som si proste za fušerské peniaze kúpil. Takže tak, no, samozrejme, že budem pokračovať Pokémon kartičkách, už som si začal stavať aj nové balíčky, ktoré sú celkom ako zaujímavé a dobre sa s ním hrám. Vlastne mám ako čisto vodný balíček, vodný a ohný balíček a som si ho vlastne vyskladal tak. Viem, že to zase senka nepatrí, ale proste kým toto budem stavať, tak proste potrebujem niečo kecať. No a ja som si ho vlastne vystaval tak, aby keď budem vlastne hrať proti nejakému Pokémonovi X alebo tak, alebo nejakému aj... Hej, vlastne Pokémonom X je to úplne perfektný balíček, pretože tam Pokémonov, ktorí sú jednakže imúny voči Pokémonom X, ako im proti ich útokom, a aj voči Basic Pokémonom, takže je úplne jedno, že dajme tomu nejakého Basic Pokémona z HP 100 a nemôžeme dať ani ráno, takže to je dosť naprd. Ako s ním dá sa s tým, ako je taký dosť troll balíček, takže niekomu dokáže poradne zdvihnúť krvý tlak, kebyže proti mne hra. Počkaj, ty už ideš, ideš do tieňa? Nie, ideš kadiť. Takže by som senka mal ešte nejaké ďalšie stromy asi. Počkaj, dáme senka tento. By proste potrebujú nejaký tieň. Ešte dáme senka nejakú palmu, že by... Senka dopredu by som tie palmy asi nedával. Ale čo by som... Tak tento strom je veľmi pekný. Jo, a viem, čo som celý diel chcel spraviť a nespravil som. Ja som si totiž dal skúmať... Mám toto si tu teraz budem musieť vyčistiť. Ja som si totiž dal skúmať prístrež tú kamennú jaskyňu pre Dodou a ešte som ju nedal. Je to dobre zabugovaná tá optička. Tak to som vlastne chcel spraviť už na začiatku tohto, no na začiatku vlastne neskôršie v tomto dieli, ale zabudol som na to. Potom vlastne ako mi padla tá hra a tak, no a proste vidím, hej, jaskinka, baráčik a blablabla, tak ako si jedno s druhým som si dal dokopy a už som si spomenul, už to pôjdem hneď. Ako než tento diel skončí, tak musím to rýchlo, ne. Tak vypadni. Mám something is blocking do rok, I don't care. Tento mlžný strom by som senka možno aj dal, ale mi strašne bude znižovať FPS-ka. Takže to ako zatiaľ nechám tak. Nejaký tento strom čúrik je taká zaujímavá vec. Jednakže je krpatý, ale dáva ako dobrý tieň a potom už to je realistické palmy, takže... No ale konečne tu môžem položiť toto. Tak, síce mám Dodou už strašne veľa, ale... Nejako toto ešte zdekorujem, alebo som ešte... Počkaj, dáme si senka ešte tu kytičky, a táto jaskinka vyzerá fakt pekne s touto novou textúrou, mi sa nehorázne páči. Má to nejaké nové stromy, a už aj vodné kytky, výborne. Mám nejaké kapradiny, ale mám tu sugarcane. Nie, ale mám toto, to také celkom pekne vyzerá. A, počkať, aha, jo, toto je krajšie, toto je lepšie. Ešte myslím, dobre, tak, ja už by som toto diel mohol pomaličky ukončiť, takže sa nekedy dávam kytky, rastliny a stromy. Takže ďakujem, že ste tento diel pozreli, ako strašne som rád za vašu podporu, pretože vidím, že Zlotykon je stále a asi aj ostane najsledovanejšou sériou môjho kanálu. Fakt proste oproti iným videám zbiera zhliadnutia aj lajky ako o dosť rýchlejšie. Za čo vás musím pochváliť, pretože to je ako pre mňa je to ako strašne super, ako veľká podpora je to a ja potom mám ešte väčšiu chuť točiť.
A hlavne teraz s touto novou sériou, ktorá proste mi tak dodala nový elán do toho všetkého. Takže aj vďaka tomu môžem proste pokračovať. No, nezabudnite očekovať samozrejme moju facebookovú stránku, ktorú nájdete v popise videa. Nezabudnite očekovať Nixusov kanál, taktiež v popise videa. Nezabudnite očekovať aj moje ostatné série, pretože samozrejme Zotiko nie je pupok môjho kanálu. Počkaj, vlastne nie pupok môjho kanálu. Sakra! Ja chápem, čo som ti chcel povedať. No a čo k tomu dodať? No ja už tu nejaká nemám čo mi dodať, ja už budem hrať za kamerou a ja sa budem tešiť do ďalšieho videa. Tepero!